Dnes sa teda budeme baviť so zaujímavými hostiami na tému ocenení v oblasti architektúry, keďže sme patrili v uplynulom roku medzi tie najúspešnejšie slovenské mesta. Dovolte mi prosím, aby som vám predstavil dnešných vzácnych hostí. Hostiteľom je, ako obvykle, primátor mesta Košice Jaroslav Poláček. Pekný deň prajem, prosím, príďte, bude to zaujímavá debata naozaj o športe, o stavbách a o tom, že Košice fandia športu. Naše pozvanie prijal aj prezident Slovenskej plaveckej federácie Ivan Šulek. Príjemný podvečer, teším sa na debatu. A po mojej pravici sedí veľmi zaujímavý a dôležitý host, pán Vincent Kvočák, prezident alebo predseda Združenia pre rozvoj architektúry a stavebníctva, v skratke ABF. Vítajte. Ďakujem, príjemný večer želám. Každý z našich hostí je teda veľmi dôležitý a ja som veľmi rád, že aj prichádzajú ďalší ľudia, aby si nás vypočuli. Páni, ja vás veľmi rád vždy na úvod zaskočím kvízovou anketovou otázkou. Dnes som si pripravil možno, že zaujímavú vec, ktorá bude zaujímať aj Košičanov, aj našich divákov. Koľko metrov kubických sa nachádza v olympijskom bazéne, mimochodom v jedinom olympijskom bazéne na Slovensku v Košiciach? Pán Šulek. Tušil som, že ma zaskočí a aby som neklamal, tak radšej poviem, že neviem, pretože mal by som to ako najväčší odborník z nás štyroch vedieť, ale nechcem si vymýšľať číslo, ktoré bude úplne iné. OK, tipnime si a potom to vyhodnotíme. Ja radšej ani netipujem. Pán primátor? Ja už viem, lebo mi našepkali, takže budem tretí, nechám zatiaľ pánovi profesorovi. Ja si myslím, že 100 000. Ak som dobre rozumel pri našepkávaní od môjho našepkávača, pána, ktorý nám pomáhal a staval, tak ja som podľa toho, čo mi ukazoval, videl, že 25 000, ale nie som si istý, že som dobre rozumel, 250 000. Ešte menej. Je tak to ja 2500 metrov štvorcových. Takže čísla som mal správne, len nuly mi ušli, hej? Áno. Kubicky. Dobre, len pre pobavenie, včera sme sa rozprávali o tom, aký dlhý je tok Hornádu na území mesta, takisto to bola nie úplne jednoduchá otázka, ale tie odpovede sú zaujímavé, ja si myslím, že nám to pomôže sa premostiť k tejto téme. Ale skôr ako sa dostaneme k samotnému Národnému olympijskému centru plaveckých športov, ja by som ešte stále rád pozval ľudia, ktorí stojíte na bokoch. Máme tu miesto, budeme sa baviť o zaujímavých témach, o športovej infraštruktúre a o presahu na architektúru, na stavebníctvo a o tom, čo sme tu dokázali v Košiciach v uplynulých rokoch postaviť. Takže k tomu bude smerovať aj moja otázka. Mimoriadne úspešný rok z pohľadu architektúry v oblasti športových stavieb. Pán Kvočák, čo sa to stalo s tými Košicami v uplynulom roku? No myslím si, že tým, že Košice prihlásili viacej zaujímavých stavieb, tak po hodnotení porota prišla s výsledkami, že teda Košice získali hlavnú cenu pre futbalovú arénu a takisto získali cenu pre tréningové centrum, tenisové tréningové centrum, čo je teda úspech v rámci Slovenska. Myslím si, že viacerí z iných oblastí zavidia Košiciam, že majú takéto športové zariadenia a že boli uvedené do prevádzky práve minulý rok. Ja si len dovolím pripomenúť a informovať vás, že pán profesor Kvočák je teda predsedom združenia ABF, ktorá už 31 rokov, teda 31. krát organizuje najprestížnejšiu anketu v oblasti architektúry a stavebníctva, ktorou je Stavba roka. A ja si len doplním, ak správne viem, že teda samospráva Košická nikdy predtým nič nezískala. Takže nezískala. A práve minulý rok bol ten prelomový. Takže, pán primátor, aké boli tie pocity možno pri preberaní cien? Je to do istej miery aj výsledok nejakej dlhoročnej snahy? Ako sme sa k tomuto dopracovali? Tak samozrejme, preberať ceny je vždy príjemné. Bol to krásny gala večer, kedy som za mesto Košice mohol ísť až 3-krát na pódium. Raz to bola cena verejnosti za futbal, potom to bola odborná cena v rámci tenisového centra a potom hlavná cena opäť pre Košickú futbalovú arénu, čiže 3-krát. A ja som na tom pódiu, už aby som ostal pri tom gala večeri, prehlásil, že
To bol rok, celý za rok 2024, minulý rok, a teraz budeme opäť súťažiť medzi rôznymi stavbami za rok 2025. Ja som tam vyhlásil, že sa teším a rád by som opäť na to pódium išiel, tak uvidíme, či sa nám s našimi mestskými stavbami, ktoré sú nominované, nie len jedna, aby sme sa tam mohli dostať. Tá cesta je ale k tomu samozrejme veľmi náročná a dlhá. Ono je veľmi ľahké prísť, povedať, zagratulovať si a odchádzať s radosťou. Futbalovú arénu sme stavali dobrých 6-7 rokov. Národné olympijské centrum, o ktorom budeme rozprávať, sme projektovali a príprava bola tiež okolo 5 rokov. Tréningové centrum pre tenis, o ňom sa rozprávalo 15 rokov, ten projekt začal niekedy pred 6-7 rokmi. Jednoducho je to dlhá púť, kde treba zohnať financovanie, kde to treba správne naprojektovať, kde to treba dobre pripraviť, vysúťažiť, zohnať financie, pretože vďaka Fondu na podporu športu sme získali na všetky naše stavby vždy dostatok peňazí na to, aby sme nezaťažovali mestský rozpočet a mohli športovú infraštruktúru, to je tá vysoká športová infraštruktúra, ale aj tá iná, menšia, školská a ďalšia, o ktorých asi budeme rozprávať, mohli realizovať. Opäť, pán profesor, dovolil by som si na vás otázku. Na jednej strane teda tieto stavby slúžia nielen športovým klubom, ale aj širokej verejnosti, ale ako ich vy hodnotíte a vnímate z pohľadu architektúry? A zrejme, keď boli úspešné, tak aj tá porota ich hodnotila veľmi vysoko. Áno, v podstate, ako už bolo spomínané, Združenie ABF Slovakia organizuje tieto súťaže už 31 rokov. V podstate takéto hodnotenie stavieb sa v iných súťažiach nedeje, pretože tu sa stavby hodnotia zo všetkých hľadíc. Čiže hodnotí sa projekt, hodnotí sa vplyv na životné prostredie, hodnotia sa kvalita materiálov, ktoré sú používané, jednoducho nové technológie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže porota je aj takýmto spôsobom zložená z jednotlivých odborníkov, sú to zastupcovia univerzít, zastupcovia praxe a to hodnotenie prebieha v dvoch častiach. Najprv si to jednotliví porodcovia pozrú vo výkresoch a materiáloch, ktoré firmy predložia. Potom v ďalšej časti nastupuje obhliadka stavieb priamo na mieste, čiže porota sa zíde a postupne prechádza celým Slovenskom, pretože stavby sa nachádzajú od východu až po Bratislavu, alebo môžeme povedať opačne, od Bratislavy až na východ. A na každej stavbe sa informujú, teda môžu vidieť túto stavbu a zároveň realizátori stavieb, prípadne investor, projektanti, predstavia túto stavbu ešte lepšie, ako si to mohli, povedzme, naštudovať z projektov. Čiže takýmto spôsobom porota získa informácie a potom následne hlasujú a získa sa poradie, ktoré je vyhodnocované na slávnostnom gala večeri. Tohto roku tento slávnostný gala večer bude 15. apríla v zimnej jazdiarni Bratislavského hradu. Takže verím, že bude znovu úspešný. Vyrastlo dostatok pekných, kvalitných, hodnotných stavieb. V uplynulom roku prihlásilo sa vám dostatok firiem, stavebníkov? Áno, možno začnem takýmto spôsobom, že bežne sa verejnosť dozvedá o stavebníctve iba tým, že niekde niečo padne, vtedy všetky médiá nastupujú a oznamujú, aké to stavebníctvo je nedokonalé, aké stavby, ktoré nie sú dostatočne dobre realizované. Ono to není celkom pravda, pretože každoročne máme mnoho vynikajúcich stavieb, z ktorých možno len nejaká časť sa prihlasí do tejto súťaže a sú to ozaj stavby nádherné, porovnateľné s európskym trendom alebo štandardom, alebo aj celosvetovým. Môžeme teda menovať aj bývalý, futbalovú arénu v Košiciach, ktorá, videl som niekoľko desiatok štadiónov po svete a je to jeden z najkrajších štadiónov, aký som teda mohol vidieť a na ktorom som bol. Pán primátor,
Ako teda to ocenenie možno zmenilo aj prístup k týmto stavbám, lebo boli postavené pre ľudí, pre verejnosť, sú dnes funkčné, absolútne, ale my sa týmto titulom veľmi radi hrdíme, veď prečo by sme sa nepochválili dobrými vecami, ktoré sa podaria? Prirodzene je veľmi milé, keď, ako som už povedal, môžeme stáť na pódiach a brať ceny, ale ja som už dávno, keď som sa stal primátor, vyhlásil jednu vec a možno, že mi dáte mnohí za pravdu. Keď chodíme po svete, vždy vieme zastať pri veľkých stavbách, vieme sa na tie stavby dívať, vieme byť unesení, aké sú krásne. A keď sa pozrieme do histórie, tak tie najkrajšie svetové európske stavby buď stavali panovníci, králi, štát, alebo naozaj veľmi významné osobnosti. To znamená, samospráva by mala byť tá, ktorá by mala byť nositeľom kvality, nositeľom kvalitných stavieb, aby sme ukazovali iným i developerom, že sa to dá robiť pekne, vkusne, že jednoducho niektoré veci nemá zmysel podceňovať, nemá ísť len po nízkej cene a po nejakej menšej kvalite, ale ak chceme byť aj hrdým národom, tak jednoducho musí niekto ten trend ukazovať. A štát, samospráva je tým, ktorý môže ukázať, že vieme robiť pekné veci. Priatelia, aj naďalej sledujete diskusiu Mesto v meste, pokračuje teda séria diskusí dnes na tému Stavba roka. V tejto prestížnej ankety sa zúčastnili 2 stavby z Košíc, obidve boli v uplynulom roku úspešné. No a ja si teraz dovolím premostiť aj na to, prečo sme tu a prečo pán Šulek doteraz nedostal priestor na odpoveď a nedostal ani otázku. My dnes vieme, že ďalšou nominovanou stavbou v tejto prestížnej ankete je Národné olympijské centrum plaveckých športov a vy ako prezident Plaveckej federácie, ako vnímate túto stavbu, ale aj z pohľadu tých športových výkonov, toho, že už dnes môžeme hovoriť o tom, že sa tam od jej otvorenia na prelome augusta a septembra uplynulého roka uskutočnilo niekoľko veľkých aj medzinárodných plaveckých podujatí? Tak v prvom rade si dovolím najskôr urobiť to, čo ste urobili vy mne, čiže ste ma zaskočili a ja ako športovec to tak nenechám a poviem vám o tej stavbe roka a o tej ankete niečo. Pretože najlepšia stavba roka v prípade nejakého športoviska nie je tá, ktorá vyhrá anketu, ale tá, v ktorej vyrastie olympionik a ešte najlepšie medailista o niekoľko rokov. Ale ja verím, že v týchto stavbách, ktoré v Košiciach sú, že máme potenciál na to, aby sme tých olympionikov vychovali, pretože samotná stavba ako betón a voda to ešte nič netvorí, ale to, že tam dáme dušu do toho, sú to tí ľudia, ktorí tam prídu od školákov cez verejnosť, takisto aj seniory, tak tí tejto stavbe dajú tú pridanú hodnotu a ja hovorím, že je to taká továreň na talenty, na zdravie a na budúce príbehy. Preto treba povedať, že tieto stavby, alebo Košická plaváreň, keďže túto plaváreň poznám veľmi dobre od roku 1985, keď vznikla, tak naozaj v nej vyrástlo veľa športovcov, ktorí sa zúčastnili, aj boli dokonca na olympiáde, naši pólisti, ktorí práve v tomto bazéne vyrástli a vždy, keď sa nejaká stavba postaví, konkrétne táto plaváreň bola nadčasová v tom roku 1985 a nadčasovou je aj dnes, pretože keď si pozriete, ako vyzerá a vďaka určitým ľuďom, ktorí sa zaslúžili o to, že jeden z nich sedí aj tu pred nami, ktorí sa zaslúžili o to, že to nie je len klasické zlepšenie tej stavby, ale naozaj je to moderný stánok, ktorý už môže súťažiť v celej Európe a určite je to najkrajší stánok v Československu. A poviem to rovno, že keď sme tu mali v decembri pred Vianocami posledný víkend majstrovstva Slovenska seniorské a padli tu 4 rekordy, tak to hovorilo aj o tom, že ten bazén je aj rýchly a všetci, celé Slovensko nám ho závidí. Teda tie atribúty sú zodpovedajúce. Je to aj národné, aj olympijské. A týmto pozdravujeme teda aj Štefana Ferenca, výkonného riaditeľa spoločnosti TEHO, ktorá prevádzkuje krytú plaváreň, teda Nocké v Košiciach. Pán primátor, zaujíma verejnosti
o túto stavbu svedčí aj to, že iba v septembri ju navštívilo viac ako 15 000 ľudí. Počas jarných prázdnin sme vymysleli spoločne zľavu, 800 detí si prišlo zaplávať. Ako to vnímate vy? Myslím, že Košičania boli hladní po vode, potom aby mohli plávať. Tá odstávka chvíľku trvala. Ja som veľmi rád, že tí pravidelní plavci sa vrátili, športovci majú chuť športovať. No a robíme rôzne akcie. Málo kto vie, že seniori majú polovičné vstupné každý jeden deň od 11. do 1. A robíme rôzne akcie pre školy, pre deti, pre každého, pretože voda je živel. Voda je dobrým priestorom na tom, aby sme zvládli tú športovú disciplínu, aby sme deti vychovávali k športu. No a funguje nám to. To znamená, že Košice v minulosti boli dobrým plaveckým mestom i v rámci Československa a vyzerá to tak, že sa dokážeme vrátiť k tomu. No a už len nadviazať na tie slova, aby tí, ktorí tú vodu majú radi, tí, ktorí sú športovcami, aby mohli v budúcnosti vyrásť na košickej plavárni, respektíve Národnom olympijskom centre plaveckých športov a mohli nosiť do Košíc medaily, aby sme boli hrdí. No a možno málo kto pozná výraz rýchla voda a ja by som si to nechal tak verejne vysvetliť, aby som vysvetlil, čo znamená rýchla voda, keď dnes už máme namerané, povedané, odskúšané, že naozaj v tomto olympijskom centre v tomto plaveckom centre je rýchla voda. Keď môžem, pán moderátor, ja položiť otázku. Ďakujem pekne, tak veľmi rád odpoviem. Rýchla voda je vtedy, keď je čo najmenej toho odporu hydrodynamického, keďže odpor vody, čím je voda hĺbšia, tým je ten menší odpor. A tí plavci v tých plytkých bazénoch nemajú také rýchle časy. Keď to porovnáme napríklad s popradským bazénom Aquacity, tam sa tiež prerobila 50, ale znížili tú vodu až na 1,50 m, čo je veľmi málo. A tie najrýchlejšie bazény sú tie bazény, ktoré majú až do 3 metrov, a respektíve so skokanskou väžou, pretože tam tá turbulencia tej vody je iná, ako keď máte vodu, ktorá je plitká. Takže to je tá rýchla voda a samozrejme potom tá úprava musí byť naozaj taká, aby bola takzvané mäkká, ale aby nepreklzávala. Čiže to je okolo toho, to je doslova chémia. No a chcel by som ešte povedať, že okrem toho, že my tu sme organizovali v tomto bazéne majstrovstvá Slovenska, minulý týždeň sme tu mali majstrovstvá Slovenska v diaľkovom plávaní, už o ďalší týždeň, na budúci víkend sa prídete pozrieť na masterákov. Erika Mrázová je tu medzi nami a ja jej držím palce, je to takisto medailistka z majstrovstiev sveta, takže prídite pozbudzovať veteránov našich, masterákov a takisto tu budú ďalšie preteky alebo aj vodnopolové zápasy, memoriál Ladislava Botlíka, ktorého poznajú celé Košice, lebo vďaka nemu bolo vodné polo baštou celého Slovenska v Košiciach. Takže nie len plavecké, ale aj vodnopolové zápasy sa tu budú hrať. Bude tu vrchol extraligy, takisto bude tu zápas, ktorý bude vlastne, na ktorom bude množstvo veľmi dobrých európskych aj svetových družstiev. Tak máme sa na čo tešiť a v decembri zase budú majstrovstvá Slovenska v krátkom bazéne. Zase to budeme plávať na šírku. Nie je to bežné v tých bazénoch, aj vďaka tomu, že mesto nám vyšlo v ústrety a naozaj sme sa navzájom počúvali, tak ten bazén má parametre také, že vieme robiť rôzne aj na dĺžku, aj na šírku, čiže je tam 20-25 metrových dráh, za čo veľmi pekne ďakujeme, lebo ja pracujem v Bratislave a v Bratislave, keď som nastúpil v roku 2019 na miesto prezidenta, tak som podpisoval prvé memorandum o spolupráci, že tam vyrastie olympijský bazén 10-dráhový a dodnes už som podpísal 3 memoranda s 3 primátormi. S pánom primátorom som podpísal 1 memorandum a bazén už stojí, takže ja ho považujem za najlepšieho primátora, čo sa týka v oblasti stavania bazénov.
a veľmi rád by som ho naklonoval aj do iných miest. No to viete, páni, a trošku si dovolím byť osobný, keď sa stretnú traja Koščania a so mnou 4 na pódiu, tak projekt nemôže byť neúspešný. V každom prípade tá projektová príprava, ten proces je veľmi náročný a toto aj verejnosť nemá šancu absolútne vidieť. Čiže my dnes hovoríme, že to nebolo úplne dielo náhody, že sme boli pripravení a pripravení v šťastie práve. Pán primátor, čo sa skrýva za tou prípravou, ako dlho sme pripravovali starú krytú plaváreň na to, aby sme dnes mohli hovoriť o Národnom olympijskom centre plaveckých športov? Tým, že rozprávame o plavárni, aby som sa všetkých vyzvať, aby odskenovali ten čiarový kód a aby zahlasovali za stavbu roka 2025 práve, aby Národné olympijské centrum mohlo byť tým víťazom v tejto súťaži. Čiže prosím, ak môžete, skenujte, klikajte a hlasujte. No a tá príprava, je pravda, že keď sme sa rozhodli, že potrebuje tento starý bazén opravu, tak sme boli pred veľmi vážnym rozhodnutím, pretože statici nám rozprávali o tom, že oni to vidia na 3-4 roky, kedy nám už nedajú dokumenty na to, aby sme vôbec mohli prevádzkovať bazén, pretože strecha tohto bazéna bola v stave veľmi vážnom. My sme teda začali na základe týchto dokumentov, potom ako sme kúpili, a pozor, mesto Košice muselo starú plaváreň kúpiť a kúpilo ho od mestskej časti Staré Mesto, ja viem, že to znie absurdne, ale takto to bolo, za takmer 1 000 000 eur. Keď sme ho dostali do majetku a začali sme teda riešiť všetko to, čo sme chceli riešiť, pretože už nefungovali na tomto bazéne technológie, mnohí sa nám sťažovali, že tá voda nie je kvalitná a dalo by sa o tom rozprávať naozaj veľa, tak sme prirodzene povedali, musíme ísť do nejakej modernizácie, opravy, rekonštrukcie. Vyšlo nám, že tá modernizácia starého bazénu by stála niekde okolo 8 miliónov eur. No a v tom čase akurát na Slovensku vzniká Fond na podporu športu. No a začali sme teda uvažovať, že či by nebolo múdrejšie urobiť tú modernizáciu, tú obnovu o mnoho v širšom rozmere. No a na konci dňa padlo, že ak teda vďaka memorandám s Plaveckou federáciou, vďaka memorandu s Olympijským výborom a ďalšími i ministerstvom príslušným, v tom čase to ešte bolo školstvo, tak sme sa rozhodli, že to riskneme a poďme teda do veľkej obnovy, do veľkej modernizácie, kedy 8-dráhový bazén prerobíme komplet na 10-dráhový, zároveň sa urobí reštaurácia, wellness, fitness a všetko to, čo tam dnes poznáte. Tá stavba sa zväčší, my sme vlastne celú tú halu, ten 8-dráhový bazén, v ktorom táto hala bola, sme vlastne nafúkli, zväčšili, naprojektovali sme a mali sme projekty teda za 8 miliónov len obyčajná oprava, so starými kachličkami, keď to tak veľmi zjednoduším, alebo urobiť veľkú obnovu tak, aby sme mohli sa začať v budúcnosti zaoberať aj tým, aby sme mohli ísť do veľkých medzinárodných, a verím, že aj svetových súťaží. No a takto to nejak začali prípravy, podpisovali sme dohody, memoranda, chodili sme do Bratislavy, prosili sme, skúšali sme, tých komplikácií na tej ceste bolo strašne veľa, kedy sa zdalo chvíľku, že sa to nepodarí, potom sa to podarí, chvíľku nádej, potom sklamanie, to tak vždy dokola aj pri každej jednej stavbe. No a spustili sme verejné obstarávanie, pričom sme to riskli, lebo sme ešte nemali dohodu o tom, že tie peniaze budú. No a pripravenému šťastie praje, a tu sa nám darí v mnohých europrojektoch v rámci nášho mesta. Kto je pripravený, kto má projekt, kto má šikovný tím, a tu na opäť treba poďakovať celému tímu v rámci tepelného hospodárstva a mestskej spoločnosti, ktorá realizovala túto stavbu so svojimi dodávateľmi. No a na konci dňa nič nezlyhalo, všetko sme zvládli a dnes máme k dispozícii bazény. Zároveň dnes už staviame prepojovací tunel k 3. bazénu, to znamená, nikde široko ďaleko nebude taký olympijské centrum alebo takéto bazény, kedy vlastne prídete do haly a budete môcť využívať 3 bazény. Verím, že niekedy v závere leta budeme môcť zhodiť plot medzi kúpaliskom Červená hviezda a týmto plaveckým centrom a vtedy si všetci uvedomia, že v Košiciach máme Aquacity, máme množstvo bazénov, ktoré vieme ročne využívať, niektoré celoročne. V lete budeme môcť využívať i halu, reštauráciu, fitness, wellness. No a potom už príde len tá jahôdka, veľké parkovisko s pekným tobogánom, čo bude, verím, že tento rok. Určite sa k víziám aj v rámci tohto projektu dostaneme. Ja si dovolím ešte použiť slova pána Šulka, že teda dušou tohto Národného olympijského centra plaveckých športov sú práve samotní športovci, ale aj verejnosť. A to takou pomyselnou čerešničkou na torte by mohlo byť
aj to hlasovanie a možno nejaké ocenenie. A ja len pripomínam, že aj vy, verejnosť, Košičania, a nielen či chodíte plávať, ale možno poznáte niekoho, kto túto stavbu ocenil, stále môžete hlasovať v kategórii cena verejnosti v prestížnej ankete Stavba roka. Hlasovanie bolo spustené iba pred pár dňami a potrvá do 13. apríla. My samozrejme budeme radi, ak sa zapojíte. Na našich paneloch vidíte QR kódy a rovnako budete sa vedieť dostať k ďalším informáciám prostredníctvom našej kampane. Ale, pán profesor, vy ste mi dlho neodpovedali, čiže ja si dovolím otázku. Nie je to asi jednoduché ani z vášho pohľadu, príde tým odborníkov, hodnotí stavbu, boli ste sa pozrieť aj v Nocke, na krytej plavárni, čo všetko ste hodnotili, ako tá stavba na vás pôsobí, bez toho, aby ste prejudikovali nejaký možný výsledok, aby sme vás neovplyvnili. No, samozrejme, porota, tak ako som spomínal, hodnotí stavby z rôznych hľadísk, čiže, čo ja viem, architekti sa pozerali skôr na to, ako tá budova vyzerá, ako bola zrekonštruovaná, statici pozerali, ako sa využila oceľová konštrukcia. Sú to obrovské na tento typ budovy rozmery, pretože sú tam nosníky 100 metrov dlhé, čiže v podstate tvoria ako keby nejaký most a aj tie nosníky aj takto vyzerajú. Boli navrhnuté v 80. rokoch a dneska boli zrekonštruované a budú slúžiť ďalších x rokov, možno, že ďalších 50, záleží od toho, akým spôsobom budú udržiavané. Čiže aj to hodnotila odborná porota, hodnotila ďalšie využívanie materiálov, spôsoby, povedzme, vykurovania a tak ďalej. Čiže z tohto pohľadu dá sa povedať, že tá stavba je na dobrej, alebo má dobrý charakter, dobré výsledky. To, ako dopadne v súťaži, to je zatiaľ proste v porote, ktorá túto stavbu hodnotila. Ja sa k tomu nebudem vyjadrovať, pretože výsledky budú jasné 15. apríla. Čo sa týka, bola tu spomínaná cena verejnosti, tak takisto ja vyzývam všetkých Košičanov, aby sa zapojili do hlasovania o cenu verejnosti. Je to na rôznych stránkach a ako bolo povedané, tu sa dá QR kód zobrať a hlasovať. Verím, že sa to podarí. Pán profesor, ďakujeme pekne. Nosnou témou Mesta v meste, pravidelných diskusí a aj našej výstavy sú vízie, pretože mesto bez vízií nemá budúcnosť, ale vízie máme aj práve s plavárňou. Aj keď to už pán primátor načrtol, povedzme si niečo o tom, ako sa dá tento areál spoločne s Červenou hviezdou ešte rozvíjať. Prečo je dôležité, aby sa plavci napríklad dostali suchou nohou z vodnopolového prekrytého bazéna práve do krytej plavárne, do olympijského centra? Tak to by mal asi povedať pán prezident, že prečo je to výhodné. My chceme vytvoriť podmienky, aby boli tie podmienky ideálne pre športovcov, ideálne pre verejnosť, aby sa tam každý cítil dobre, aby to bolo naozaj nielen účelné, vkusné, ale aby zároveň to bol aj zážitok. Keď ideme do divadla, chceme zážitok. Keď ideme na športovisko, si myslím, že takisto túžime po zážitku a Národné olympijské centrum má byť takisto priestor, ktorý má dávať radosť zo života a má pomáhať. No a to je jedna vec, to znamená, dnes robíme, nazvime to kľudne tunelom alebo nejakým priechodom, ktorý bude spojený vlastne s olympijským centrom a kúpaliskom, s bazénom, ktorý v zime mnohí môžu vidieť, že je prekrytý, vidno to zo stanice, nafúkovačkou. To bola vlastne taká prvá etapa na to, aby sme mohli aspoň nejakým spôsobom počas rekonštrukcie mať dostatok alebo nejakú možnosť zabezpečiť plavcom, či už tým športovým alebo aj verejnosti plávanie. Táto prvá etapa samozrejme zostáva, to znamená, tento bazén vieme v zime prekrývať, to znamená, verejnosť môže mať k dispozícii až 3 bazény, teda veľkú 50-ku olympijskú, 25-ky, no a potom aj 8-dráhovú 33-ku. Naozaj takéto niečo asi na Slovensku a v Československu asi niet. No a popri tom budujeme druhú časť komplexu a to je to, čo už dlho tu máme. Je to historické kúpalisko Červená hviezda, ktoré keď si všetci uvedomíme, tak je vlastne nalepené na
tejto plavárni. To znamená, našou úlohou, o ktorej sa rozprávame, je strhnúť plot medzi týmito dvoma prevádzkami, spojiť ich tak, aby mohol užívateľ využiť či už len jednu časť, prípadne celú časť podľa toho, čo si zakúpi v rôznych priestoroch a využívať tento areál. Tento areál je možné ešte ďalej budovať. V tejto chvíli sa pripravuje nové parkovisko pre 120 aut a tobogán, ale to ešte nie je všetko. Do budúcnosti je tam ešte stále priestor na to, aby sme mohli na tomto kúpalisku dobudovať aj akýsi zážitkový bazén, to znamená to, čo poznáme z rôznych akvaparkoch, keď tá voda strieka na rôzne strany a človek sa môže v tej vode trošku v tom lete člapkať. Čiže áno, toto je tá asi už posledná etapa, ktorá v tejto chvíli síce ešte nie je nakreslená, máme ju ako víziu, ktorú by sme mohli do budúcnosti Košičanom dodať. Pán Šulek, ako vy máte navnímané pocity komunity plavcov, nielen profesionálnych, ale teda najmä profesionálnych, ako sa im pláve v olympijskom bazéne? No musím povedať, že všetci boli úplne rozčarovaní a naši reprezentanti, ktorí sem prišli už vlastne po majstrovstvách Európy, kde trebárs neurobili slovenský rekord a nedostali sa na čas, ktorý sa im podarilo urobiť tu. Bola to Lilien Slušná tu z nedalekoho Popradu, alebo Svitu, lepšie povedané, lebo odtiaľ pochádza, tak urobila 2 slovenské rekordy hneď v našom bazéne, čiže ona povedala, že vynikajúci bazén. Bola tu Martina Moravcová, naša plavecká ikona, jednotka, ktorú poznáte určite všetci, pretože bola 7-násobná majster, alebo 7-násobne bola vyhlásená za športovkyňu roka zo všetkých športovcov na Slovensku, takže sama povedala, že to je niečo úžasné a všetci, ktorí tu prišli, moji kolegovia, tréneri bývali, tak hovorili, že ako sa to podarilo, lebo v takomto stánku sa naozaj veľmi dobre pláve a všetci boli takí šťastní, pretože je tu dostatok priestoru na všetko, na rozplávanie, na vyplávanie, na to, že tam mali tribúnu, pretože na Slovensku nemáme, toto je vlastne prvý bazén s takou väčšou tribúnou pre 500 ľudí, pretože v Bratislave je tiež tribúna, ale tá tribúna stačí akurát pre športovcov a nie aj pre divákov, takže toto je bežný štandard v bazénoch a bola tu otázka, že prečo je dobré mať aj ten druhý bazén a cez ten rukav sa dostať do druhého bazénu. Je to z toho dôvodu, že plavci potrebujú tzv. Rozplavovací a vyplavovací bazén, čiže keď súťaž prebieha na 50-metrovom bazéne vo vnútri v hlavnej hale, tak rozplávať a vyplávať po výkone sa môžu, alebo pred výkonom sa môžu v tom ďalšom bazéne, ktorý bude už premostený a tá prekrytá 33, ktorá v lete je o to lepšia, že tam tí športovci sa môžu kľudne nadýchať a že to bude naozaj pre nich vynikajúce, že sa im tam bude dobre plávať a aj vyplávať. Takže to je naozaj taká pridaná hodnota a všetci, ktorí tu boli, ktorí videli ten bazén, tak naozaj si to veľmi pochvalujú a ja som úplne rástol, pretože som Košičan a hovorím o tom bazéne tiež stále v superlatívoch a keď poviem, že som ho videl na začiatku, ako to vyzeralo, keď sa začínala tá rekonštrukcia, keď tam boli ešte tie staré kachličky a obité to bolo úplne až na tehlu a dnes, ako to vyzerá, tak to prečilo aj moje očakávania, pretože ja som vedel, že sa tu má meniť vaňa, vedel som, že sa má meniť technológia, ale že to až tak zmení celý vizuál a naozaj sa to stala stavba, keď to nezvíťazí tej ankete, tak u mňa to určite už zvíťazilo a u všetkých plavcov na Slovensku, takže pre nás je tento stánok víťazný už dnes. Hovoríme o Národnom tréningovom centre pre tenis, hovoríme o Košickej futbalovej arene. Mimochodom, tento model máme zapožičaný priamo z areny, môžete si ho všetci prísť pozrieť. A hovoríme perspektívne o Národnom olympijskom centre plaveckých športov v prestížnom ocenení stavba roka. Už by asi, hádam, stačilo tých investícií do športovej infraštruktúry, alebo nás ešte vizionársky niečo čaká? Ešte by som možno, že keď plavárni povedal toľko, že tak ako sme si povedali, že duchom sú tí športovci, tak, alebo dušou, tak tým srdcom je tá strojovňa, to je tiež niečo úžasné, si treba uvedomiť, že my
Bežní ľudia, ktorí prídu na plávanie, vidia vodu, vidia prezliekárne, vidia sprchy, ale nevidia to, čo je pod nimi, obrovskej priestory, kde sú strojovne, stroje, filtre. To je tiež úžasná moderná technológia. Voda v bazéne sa niekoľkokrát denne prefiltruje, predtým to nebolo takto. Čiže dnes tá kvalita vody, čírosť vody je takisto niekde úplne inde, ako to bolo pred rokmi, keď stará plávareň nám fungovalo. A to tiež o tom treba rozprávať, že to nie je len o kachličkách a o nerezovom bazéne, ale o tom jadre. Takže skúsim ešte zopakovať tú otázku. Školská športová infraštruktúra, veľké športové projekty, ten reštart športu sa zrejme podaril. Dnes hovoríme o tom, že Košice fandia športu, ale témou diskusie a témou aj tohto panelu sú vízie. Má teda mesto vízie, ešte nejaké vízie v oblasti rozvoja športovej infraštruktúry v meste? Určite áno. Samozrejme, darí sa nám vďaka tomu, že sme, a to som už povedal, že pripravenému šťastie praje a podarilo sa nám z Fondu na podporu športu, ktorý je vlastne mladou organizáciou, ona vzniká niekedy okolo roku 2020-2021, v spolupráci s nimi urobiť v rámci Slovenska najväčšie veci práve v Košiciach. My sme do športu cez fond investovali okolo 70 miliónov eur, ďalších 30 miliónov možno v rámci našich vlastných zdrojov. Čiže keď povieme, že do športu v Košiciach sme dali 100 miliónov eur a vám poviem, že štát mestu Košice ročne pošle 105 miliónov eur, tak je to vlastne za tých 6-7 rokov, kedy sme sa týmto veciam venovali, jeden rozpočet mesta Košice. Vďaka dotáciám, eurofondom a ďalším aktivitám. Čiže to sú veci, ktoré máme za sebou. Samozrejme, investovalo sa do školskej infraštruktúry. Dnes máme takmer všetky telocvične opravené. Popri tom vznikla táto vysoká infraštruktúra, tá národného charakteru, o ktorých tu rozprávame. No a potom samozrejme opravujeme aj haly. Nehovorili sme o starej jazdiarni, nehovorili sme o želiarskej, kde máme florbalové mužstvá a je to úplne nová hala. No a popri tom sa už pripravujú nové projekty. Košičania túžia po atletickej hale, Košičania túžia po multifunkčnej hale, ktoré potrebujeme v Košiciach stavať. To znamená, uvažujeme, pripravujeme, ale asi taká najväčšia výzva pred nami, ktorá je v tejto chvíli, je, aby sme pripravili na majstrovstvá sveta v hokeji 2029 Steel Arenu, do ktorej potrebujeme preinvestovať niekde 7-8 miliónov eur, kde potrebujeme vymeniť vzduchotechniku. I popri tom, ako sme už robili jednu časť rekonštrukcie, aj tam tiež nová strojovňa, ten ľad už má svoju kvalitu, ale potrebujeme tam ešte dobudovať sedenie, vzduchotechniku a mnohé veci. Čiže to je jedna vec, ktorá nás čaká. Druhá vec, a to je už taká posledná, z tých všetkých našich starých športových hál je hádzanárska hala Šípoša, ktorá je v priestoroch pri futbalovej aréne, alebo ak chcete pri Optime, dobre hovorím, kde je to vlastne už starúčká hala, kde sme urobili malé drobné úpravy, aby sa dala používať, ale potrebujeme u nej urobiť jednu veľkú rekonštrukciu. Tu sa teraz v chvíli už urobila jej digitálna dvojička, pripravujeme projekty a chceli by sme ju začať modernizovať. No a z tých nových som spomenul jak už tú atletickú halu alebo multifunkčnú halu, ale pred tým všetkým ešte by mohla prísť jedna pekná vec a to je základná škola Považská, kde, ak sa nám všetko podarí, tak už v tomto roku začneme stavať novú telocvičňu, ale nie je to telocvičňa, ktorú poznáme, ale bude to telocvičňa s ľadovou plochou, aby práve na Považskej, kde máme malé detičky, ktoré sa učia korčulovať a sú to budúci hokejisti, aby mali svoju vlastnú malú ľadovú plochu na tréningy popri školskej dochádzke, popri výkonu, ktorý robia v rámci základnej školy. Ja si dovolím nastreliť jednu insiderskú informáciu, aby sme si dokázali uvedomiť, akým spôsobom sme vyčerpali a doslova až prečerpali ten fond na podporu športu, keďže v období rokov 2024 a 2025 sme boli na úrovni viac ako 35 miliónov eur do rôznych športových projektov a infraštruktúry v Košiciach. A tá informácia, a opravte ma, ak sa mýlim, dnes sa musela kvôli Košiciam zrejme meniť zákon, pretože mesta už môžu žiadať iba na jeden projekt ročne, aby sme ich mali niekoľko, kedy sme vďaka teda tomuto grantovému programu štátu priniesli do Košíc investície v tých desiatkách miliónov eur. Nie je to úplne tak, ale áno, niečo pravdy na tom bude. Každopádne, ak ten fond začal pracovať, ak si dobre pamätám, v roku 2021, tak ročne tento fond od štátu dostával 20 miliónov eur. Čiže 21, 22, 23, 24.
a dostáva, a myslím, že aj 25 dostáva len 20 miliónov eur. Teraz už je to dvojnásobok, ak sa nemýlim, už je to 40 miliónov. A keď si pozrieme, že za 5 rokov dostal 100 miliónov a mesto Košice vyčerpalo takmer 70, ale nielen z fondu, aj z nejakých eurofondov, ale najmä z fondu, tak naozaj sme urobili to, že nám už začali aj závidieť niektorí a so závisťou potom idú rôzne úpravy a naozaj platí, že dnes samospráva môže za myslím, že 4 alebo 5 ročné obdobie žiadať len 2-krát fond. Ale my sme našli na to dieru v zákone, takže pokračujeme a ideme ďalej. Je to teda aj ihrisko na Starozágorskej pre malý futbal, rovnako basketbalová hala, respektíve hala Stará jazdiareň a ďalšie projekty, takže je toho skutočne dosť. Dobre, ale ja by som sa mal pýtať a nie rozprávať a konštatovať, ale pán primátor, vidím, že chce niečo dodať. Ja som len chcel povedať, že popri tom robíme ešte aj také tie medziblokové športoviská, to presne bolo povedané Starozágorská, Janíková a v ďalších a ďalších mestských častiach, kde sa snažíme opraviť priestory, ktoré verejnosť historicky poznala, ale oni zarástli, boli zničené a snažíme sa doniesť do týchto verejných priestranstiev šport tak, aby ho mohli využívať jak základné školy, tak aj samotná verejnosť. Dobre, ja si myslím, že pomaly sa náš čas bude chýliť ku koncu a dáme si jednu spoločnú otázočku a zároveň možno aj nejaké vaše konštatovanie alebo nejaké zhodnotenie aj dnešnej diskusie. Takže pani, kedy pôjdete najbližšie plávať do Národného olympijského centra plaveckých športov, respektíve kedy ste boli a možno nejakú takú ešte výzvu aj k našim divákom, ku Košičanom a zhodnotenie teda dnešnej témy, ktorou bola nielen stavba roka, táto prestížna anketa, ale aj rozvoj športovej infraštruktúry v Košiciach. Pán profesor Kôčak. No, kedy pôjdem plávať, to neviem, ale je fajn, že sa takéto stavby, oni by tu boli aj bez tejto súťaže a určite by boli v prospech Košičanov, ale je dobré, že sa takto predstavia, že sa o nich vie a že tým pádom viacej ľudí pozná Košice, závidí do určitej miery Košiciam, pretože sú to ozaj nádherné stavby a verím, že v budúcnosti, ak budú ďalšie realizované v Košiciach, takisto ich prihlasíte do takejto súťaže, aby sa viac zverejnila infraštruktúra a samotné Košice v rámci Slovenska, možno aj za hranicami. Pán primátor. No, určite pôjdem plávať, keď bude 24-hodinovka, lebo to musím, to sme založili a to už beriem ako povinnosť a tá bude niekde na prelome august-september. Ale je pravda, že ak sa každý týždeň pondelok zobudím a poviem si, chcel by som, tak sa tam neviem dostať, lebo žiaľ, ten čas je náročný, čo ma mrzí a je to vlastne môj neprospech. Ale už som bol napríklad hrať badminton v Národnom tréningovom centre, tam som sa dokázal dostať, je to blízko magistrátu, takže sa mi to podarilo. No a na futbal pôjdem už túto sobotu a budem držať našemu FCčku samozrejme prsty. Ja, kedy pôjdem plávať, tak keď ma stiahne moja manželka, lebo tá chodí pravidelne plávať a už ma 2-krát volala, aby som išiel počas víkendu s ňou si zaplávať, takže určite pôjdem. Ale my športovci, bývalí plavci, sa radšej vyhýbame plavárňam, lebo sme boli takí čľupkovia, keďže sme chodili ráno, večer 2-krát na 2 hodiny, takže máme toho plné zuby, ale táto plaváreň je určite nádherná. Určite tam choďte, pretože plávanie je najzdravší a najkrajší šport. Ja som dnes pozeral na také obrázky v jednotlivých športoch a červenou farbou tam bolo zakreslené to, že ktorý šport, ktoré svaly zaťažuje. A jediné plávanie bol od hora až dole červenou farbou, to znamená, že ešte aj končeky prstov, svaly sú tam zaťažované, takže určite choďte. Košice sú moderné mesto, alebo stávajú sa moderným mestom a vidno to na tom, že naozaj sa tu stavia, že sú tu tie športové areály, ktoré sú veľmi potrebné. Ja som si dnes pozrel, koľko je bazénov treba v Spojených štátoch, kde plávanie v Spojených štátoch patrí ako ku svetovej špičke.
tak ako aj Austrália, a v Spojených štátoch je 550 bazénov na 1 000 000 obyvateľov. V Austrálii je to 180 bazénov na 1 000 000 obyvateľov a susedné Maďarsko má nejakých 75 bazénov na 1 000 000 obyvateľov. Asi si vieme spočítať, keď na Slovensku je 6 bazénov 50 metrových a nejakých 70 bazénov a máme 5 miliónov, že aký deficit máme. A ja si myslím, že v tej infraštruktúre máme naozaj deficit a pokiaľ budeme mať takých primátorov, ako máte vy tu v Košiciach, alebo máme tu v Košiciach, tak naozaj môžeme očakávať, že za 10-15 rokov, lebo tá vízia, ten športovec, ktorý dnes skočí do vody, 10-ročný chlapec, tak začína tú cestu olympionika, ale olympionikom sa stane za 10, 15, 20 rokov a keby sa aj nestal, tak určite sme investovali správne, lebo sme investovali do jeho zdravia a to je podstatné. Aj niekomu zhora zrejme padol kameň zo srdca, že sa mestu darí a že má výsledky. Ďakujeme. A ja rovnako ďakujeme našim dnešným hosťom, prezidentovi Slovenskej plaveckej federácie Ivanovi Šulekovi. Ďakujem pekne. Primátorovi mesta Košice Jaroslavovi Poláčekovi. Ďakujem pekne, budeme tu až do nedele, zajtra máme ďalšiu diskusiu, no a budem veľmi rád, keď prídete medzi nás, pozrite si túto či už statickú výstavu, či obrazovky, na ktorých môžete vidieť vízie, investície, ale aj výsledky. Ďakujem pekne, že ste s nami boli. A samozrejme aj pánovi profesorovi Vincentovi Kvočákovi, predsedovi Združenia pre rozvoj architektúry a stavebníctva ABF a organizátorovi ankety Stavba roka. Vy prosím nezabudnite hlasovať za tú našu stavbu roka, ktorou potenciálne môže byť v kategórii cena verejnosti práve Národné olympijské centrum plaveckých športov. Budeme vás o tom veľmi intenzívne presviečať a informovať a budeme radi, ak nám odovzdáte váš hlas.